Chalani, mohli by ste sa trošku poponáhľať? Mám jedno stretnutie a veľmi dôležité. Spíšeme zápisnicu a potom môžete ísť. Chvíľučka. Máš to otvorené? Áno, áno. A kde to má byť? Na lište, to tenké dolu. Pán Trnka, prečo ste napadli túto pána Cviklu? Občianske, poprosím. Vy? Máte nejakú vedomosť, prečo by to pán Trnka mohol urobiť? Žiadnu. Nič som mu neurobil. Hovoríte niečo meno Čermáková? Matka a dcéra. Lebo ten Grand Slam si nemal iba na Trenčianskom hrade. Ty si tý Grand Slamom mal v živote viac, čo? Dal som tú knihu prečítať doma. Výborné čítanie. Vynikajúce. Až pokým sa moja sestra s mojou matkou nedostali k tej kapitole. Grand Slam. A nespoznali sa v nej. Moja sestra okamžite omdlela, má 8 štichov na temene hlavy. Moja matka leží v nemocnici s podozrením na infarkt. Takže pomsta? Jasné. Keď pretiahol moju matku s mojou sestrou. Ježiši Kriste! Tak som to riešil chlapsky, nie? A prečo ste mali na hlave kuklu? Jasné, nie? Veď som mediálne známy. No, tak potom to ešte len budeš. Ty si skončil. Ja sa postaram o to, aby ti tú knihu nikde nevydali. Ja poznám všetky, každé vydavateľstvo, každú blbú tlačiareň mám známy na ministerstve. Ale prosím ťa, netancuj tu, pôjdeš sedieť za napadnutie, ešte si z toho urobím marketing. Píšete tú zápisnicu? Zase mi to zmizlo. Kde to mám povedať?